0 stupňov a mrznúci dážď. Takto vyzeralo silvestrovské ráno v Žarnovici. Žiaľ, tradičný silvestrovský beh žarnovickými mostmi organizátori museli zrušiť. No je to škoda, no ale však počasiu sa rozkáza nedá, nič sa nedá, žiadne. Je už ako je. Ale škoda, veď není taký zlý čas. Čo? Tento pán prišiel vyhrať a nič. Pramaný. My mu dáme nejakú medailu. Oficiálny počet vopred registrovaných bežcov bol 8 aj s dvomi deťmi, ktorým organizátori dali vedieť, že sa pretekať nebude. Tí, ktorí sa ale rozhodli na poslednú chvíľu, samozrejme prišli a nechcelo sa im odísť. Rozhodli sa preto, že si zabehajú aj sami. Napísali na Facebook, že no, že ako nebude to konať, lebo je na chodníkoch namrazá, tak? Tak sme, ako, my sme, s otcom sme išli tam, otco išiel na kavu a sme videli, že ako aj ľudia sem idú, tak rozhodli sme sa, že aj my si trocha ešte potom zabeháme. A to, že sa to zrušilo, no nám to beh nezruší. My si zabehnúť určite pôjdeme. No prišli sme si zabehať, podporiť beh žarnovickými mostami, ale ako vidíme na krásnom oznáme, z dôvodu nepriaznivé počasia sa beh zrušil. Mrzí nás to, avšak naša partia si tento beh predsa len dáme, plus tomu pridáme nejakú tú našu tradičnú okrutku. Nakoniec 11 bežcov aj z prestávlk Hlohovca, Žarnovickej huty a samozrejme miestnych si zabehalo samostatne kompletnú trasu cez všetky mosty a niektorým sa to aj málilo. Sme sa rozhodli, že si dáme tie mosty, potom okrutu, potom ešte Voznicu a Rudno. A cez Baňu, cez Kajlovku by sme sa vrátili naspäť. A koľko je to? Nie, nie, takže nie. Že len mosty a okrutu. Čiže to je asi 7 kilometrov dohromady. Takže už menej početná skupina vyrazila ešte na niekoľkokilometrový beh po Žarnovici. Síce s mrholením, ale chlapi tvrdili, že sa bežalo dobre. No a dúfajme, že problémy, ktoré sprevádzali organizátorov na poslednom podujatí v tomto roku, sa nestanú pravidlom v tom roku budúcom.